Dneska je to úplne špeciálne video, preto lebo budeme robiť niečo úplne iné. My v škole máme proste kreatívne projekty, proste projekty takéto. Ja tu mám napríklad o mojej mačke Murkovi. Proste hrozne veľa textu, hrozne dlhé, ale stojí to za to. My si tam vlastne môžeme dať čokoľvek, môžeme si to hoci ako spraviť. Tým takto som sa rozhodol, že to natočím, lebo mám teraz natáčaciu chúčku, proste chcem všetko robiť na natáčanie, tak to som sa rozhodol, že natočím vám to, ako robím projekt. A určite aj moji spolužiaci, ktorí ma sledujú na YouTube, pozdravujem vás. Napríklad tak, akože Zuzka si to určite rada pozrie, ako vznikal vlastne ten môj projekt. Takže Zuzka, ak to pozeráš, asi som ten projekt už odprezentoval a dúfam, že bol dobrý. Podľa mňa môžeme ísť na to. Sú tu aj rôzne pohľady, tam jeden, takže budete môcť vidieť z blízka, z hora a vlastne tento najčastejší pohľad, ktorý bude takto spredu. No, ja by som povedala, že ideme na to. OK, dobre, pripravila som si dva papiere, ktoré chcem takto zlepiť. Ja by som normálne aj zabudol. Vlastne ja budem robiť teraz projekt o utekači. To je vlastne mestečko, v ktorom som prežil polovicu prázdnin. Každých skoro prázdnin. Ja si tam žijem svoje proste. Chodím každý štvrtok na chleba na sihlu. Má to svoje čaro, keď je to v doline, je to na dedine, proste. Mám to tam rád. Utekač, je utekač. A môžeme ich zlepiť. Presne nezagebriť stôl. No. Takže ja by som povedala, že papier by bol zlepený, dobre. Čo mi sa hodí do utekáča? Utekáč je asi najviac známy sklárňou. Tu spravím asi hnedou ten nadpis. Keď už to video pozeráte, neuškodí vám. Proste scrollnúť trošku nižšie a dať tam like. To pekné tlačítko, viete aké. A keď už tam budete, tak také pekné červené tlačítko tam je tiež. Je to zadarmo, takže vám to nič nespraví. Ja by som začal s pekným nadpisom utekáč. Keď si myslíte, že utekáč sa volá utekáč preto, lebo tam ľudia veľa behajú, není to vôbec pravda. OK, nadpis by bol. Ja to teraz ešte obtiahnem a potom sa vám ozvem. No, ja si myslím, že ja to už mám. Ešte som pod tým spravila aj taký riadok, aby to nejako vyzeralo. Jo, asi dneška pre mňa to je. Už všetko. Vám chcem ešte niečo povedať. Čo vám chcem povedať? Chcem vám povedať, že mne sa pokazil počítač, takže ja som nemohol natáčať videá, ale tým, že sa nám pokazil počítač, sme museli preinštalovať celý počítač, lebo asi sa niečo do neho dostalo. No a tým pádom som stratil všetko, čo som mal na vlog, ktorý bol z letnej dovolenky. A mne sa to už znova zase nechce strihať, takže v tomto vlogu musím oznámiť, že vlog z dovolenky nebude, lebo sa nám pokazil počítač. No ale teraz už fakt ideme na druhý deň. Čo to spravilo? Aha, to ja musím takto robiť, aha. No nech sa mi ukáže pekne krásne prvá fotka.
Dneska budeme mať veľkú prácu. Vám to hneď ukážem. Toto. Toto plus toto musíme všetko prepísať sem. Písal som to teraz v podstate už 3 dni. Chytám toho vlastne všetko o utekači, proste geografické údaje, vnútorné informácie, dejiny. Ja to tam nebudem dávať celé, ako to prepisujem. Toho veľa. Ešte, predtým ako začneme, mám takéto fotky. Toto vlastne tento nadpis navrhoval môj starký. To potom ešte dopíšem, lebo na tomto texte to nemám, lebo som si na to ešte raz pred chvíľou spomenul. Potom to semka dá. Takže ja by som povedala, že môžeme ísť začať prepisovať. Užite si menší timelapse. Budem prezentovať projekt, o ktorom vy pozeráte môj vlog, ale aby ste mali aj zážitok z toho, čo z toho vzniklo. Utekač. Čo si pomyslíte, keď počujete názov dediny, názov mesta, utekač? Ja by som si osobne pomyslel, že nejaká dedinka, v ktorej sa veľa uteká. Ale nie je to tak. Aspoň by som povedal. No nie. Geografické údaje o tejto dedinke alebo mestečku, povedzme. Utekač leží v slovenskom Rudohorí medzi pohoriami Veporské a Stolické vrchy neďaleko Polany. Kraj Banskobystrický, okres Poltár, región Malhont. Keď si na mape vyhľadáte utekač, ale musíte mať dobre priblížené, tak nájdete dedinky s menom s takýmito názvami. Saleka, Drahová, Havirovo, Ďurkovka, Dlhá Lúka a tak ďalej. Tieto dediny sú časťami utekáča. Celý utekáč má rozlohou 26,88 km a v nadmorskej výške 402, aspoň nejakej takej časti utekáča. Asi na tom hlavnom mieste. Vnútorné informácie. Utekáč má 988 obyvateľov, prevažná časť obyvateľstva sa prisťahovala z Nemecka, Maďarska a Česka. Všetci obyvateľa obce sa venovali práci v sklárniach. Dejiny. Prvá zmienka o obci je z roku 1593 z archívneho zápisu v Banskej Štiavnici. Názov obce Utekáč má pôvod v historických udalostiach. Údajne tadiaľto už v 13. storočí unikal uhorský král Belo IV. pred postupujúcimi Mongolmi. Traduje sa, že aj neskôr počas mongolských vpádov na naše územie hľadali v miestnych lesoch útočisko pred Turkami obyvatelia južnejšej oblasti. Oblasť bola v tom období osídlená veľmi riedko. To verím. Za vznik obce možno považovať až založenie sklárne grofom Forgáčom v roku 1787, ktorý si toto územie zvolil pre jeho výborné prírodné podmienky. Dolinou pretekajúca Rimavica, dostatok dreva a v neposlednom rade výskyt TZV, sklárskeho piesku. Základná surovina na výrobu skla. Obec Utekáč vznikla vyčlenením z katastra Kokavy nad Rimavicou v roku 1993. Kultúra a zaujímavosti. Kaplnka svätého Antona Paudenského z hrobky rodu Kuchynkovcov, majiteľov miestnych sklární. Neormánska stavba na pôdorysse obdĺžnika z roku 1824. Nad portálom reliefný nápis Svätý Anton o rodu za nás. Turizmus. Okolie obce poskytuje vhodné podmienky na turistiku a cykloturistiku. Pohľad z môjho osobných zážitkov, čo som tam zažila, príbehu. Keď som tam bol prvýkrát, nebol som tam sám, bol som tam s mojou sestrou. Tomu nemám čo povedať, proste bol som tam. Na druhý krát, čo som tam už bol, moja sestra tam už nechcela ísť. Starky mi teda predstavil kamaráta, teda vtedy jeho taký, povedzme, malý parťakom. Predstavil mi ho
stali sme sa kamoši, povedzme. Zažili sme si hlavne veci vonku. Napríklad sme boli hlavne sme boli v hore, sekali sme drevo a robili sme potom z toho dreva oheň. A stavali sme taktiež aj z budku na strome, dom na strome, a lepšie poveranie. Skôr to bola plošina na strome ako dom na strome. No, pred 2 rokmi som si tam zavolal kamaráta, Kiliho. Vy ho asi poznáte pod menom Gonzo. Prišiel tam, bol tam so mnou týždeň, posledný týždeň a potom sme išli domov. Na ďalší rok sa nám to nepodarilo dohodnúť a teraz posledný rok tam bol v strednom týždni so mňou. Tradície, čo si tam zvyčajne robíme. Starky si postavil besiedku, alebo pre vás, tí, ktorí nevedia, čo je besiedka, je to altánok, ktorý nie je len obyčajný altánok alebo besiedka. Je to vec, je to miesto, v ktorom sú 2 pece. Jedna, čo slúži ako šporák, povedzme, a druhá, ktorá je na pizzu. A keď sme tam, skoro vždy, si robíme pizzu. Starka urobí cesto na pizzu, my si na ňu naukladáme, čo chceme. A potom dáme, starky dá tú pizzu do pece a potom ju zjeme. Čo iné by sme s ňou robili, placali by sme si ju do tváre. Posledné 3 krát, čo som tam bol, som so starkým spával vonku v besiedke. Robili sme si pečené zemiaky, tam povedané pečené krumple a dávali sme si s brinzou a potom sme pri ohne zaspali. Keď tam mám bicykel, tak ideme na sihlu na chleba, na čerstvý chleba okolo 5. A každý štvrtok teda zážitky. Pred 2 rokmi som bol so starkým na teplom vrchu. Je to také niečo ako kúpalisko, ale zároveň aj vodná nádrž. Je tam 1 alebo 2 tobogány, už neviem. A proste funguje to jak nejaké kúpalisko. Jazero, kúpalisko, povedzme. Bolo to dokopy skoro 100 kilometrov, približne 50 kilometrov tam, 50 kilometrov späť. No, bolo to dosť náročné. Samozrejme sme boli na elektrických bicykloch. Teraz, čo som tam bol, tento rok, na prázdninách, tak som bol ku koncu s mojim tatom aj so starkým na takom výlete, čo sme išli po horách a potom sme sa tam boli nájsť na takej kolibe a nakoniec potom sme stade odchádzali, lebo sme vedeli, že čo skoro sa bude stmievať. Vyrazili sme, potom sme už išli ku koncu, ale už skoro tma. Mne sa vybila baterka. Začala byť hmla a boli sme v území, v ktorom mohli byť medvedi. Bolo to dosť adrenalinové, hlavne pre mňa. Ale nemám problém sa priznať, že som sa bál, keď tam bola hmla. Svetlá moc v tej hmle nesvietili, takže nebolo to pre mňa moc ľahké. Ale nakoniec sme sa v pohode dostali naspäť. Bolo to síce zážitok, ale nikdy na to nezabudnem. Mám z toho dobrý pocit, keď si na to spomeniem. Keby som si mal vybrať miesto, na ktorom by som mal prežiť zvyšok svojho života, bol by to Utekáč. Je pre mňa takým srdcovým miestom. Mám to! Ľudia, mám to! Po 2 pre vás dní, možno po hodine, hodinovom videu, ako to vzniká. Máme projekt, máme hotový. Možno ešte niečo urobím, ale určite to už bude mimo kamery. Už viacej nemám pláne natáčať. Kompletne ako vyzerá ten projekt. Toto sa takto dá otvoriť. Tunak sa toto otvára takto. Všetko toto má pootvárané, vyšlo sa mi to iba na 2 a 3. Takže ja som za to mega rád. Ja si to samozrejme musím ešte v štvrtok budem prezentovať. Musím si to podľa tohto papieru nacvičiť. Myslím, že sa mi to podarilo. Nie je to najlepšie, samozrejme nie je to najlepšie.
ale chyba mi tam napríklad mapa. Mapa, kde je utekáč. Ale ja si to ešte plánujem vytlačiť a potom na prezentácii ukázať, lebo teraz to už nemám kam nalepiť v podstate. Užíval som si robiť tento projekt. Fakt ma to bavilo. Dokonca, keby som na to mal ešte viacej času, vyzeralo by to aj krajšie, ale viete, zajtra musím byť projekt v škole, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Zanechajte like, odber, prípadne aj zazdieľajte. A aby vám nejaký takýto ďalší vlog nezdrhol, na budúce už projekt nebudem robiť na poslednú chvíľu. Pochopil som, že to sú stresy a nervy, proste nebudem to na budúce robiť na poslednú chvíľu. Okamžite, ako dostaneme zadanie, začnem to robiť, aby to vyzeralo krajšie, nejak toto. Aby to nemal chyby v sebe, ako toto má určite veľa, hrozne veľa chýb. Ďakujem, že ste toto video pozerali až do konca. Dajte like a odber, lebo aby vám takéto ďalšie video neušlo. Lebo myslím, že to málo grády. A zatiaľ čus.